Máme pre vás novú ponuku, sídlisko KVP, Denešová ulica, výborná občianska vybavenosť a blízkosť do mesta. Tak poďme sa na to spolu pozrieť. Tento svetlý 68-metrový byt ponúka modernú rekonštrukciu. Predáva sa so zariadením, kde by som vyzdvihol detskú izbu na mieru s poschodovou posteľou. V byte je taktiež množstvo úložného priestoru. V blízkosti sa nachádza škôlka, škola, reštaurácie, viaceré ihriska alebo arena sršňov. Ak vás ponuka zaujala, zavolajte mi.